si aj na staršie povedal túto, Mišo. Čiže pozreli by sme si spolu texaský masakér motorovou pílou, cez telefón samozrejme. Bundáš kenír by sme si navarili, čo? Čak toto je nik. Keby sme sa dostali k tomu, čo ja chcem, tak ty by som spala. 7. Dnes o 22.55 na Jojke.